Vítam vás dnes na novom videu na kanále TopHacking.sk. Dneska sa pozrieme na to, ako zistiť, či sme hacknutí, či niekto ovláda náš počítač na diaľku. Takže ako prvé máme tu Kali Linux a ako druhý stroj tu mám Windows 10. Ja som si na tento Windows 10 nahral malware, ktorý keď rozkliknem, tak nás vlastne spojí s útočníkom s našim Kali Linuxom. Čiže ako prvé dáme si multihandler na Kali Linuxe. Čiže najprv ideme na plochu. Teraz si dáme MSF konzolu. Otvorí sa nám Metasploit. Teraz si dáme use exploit multihandler. OK. Zmeníme payload, čiže set payload Windows meter preter reverse TCP. Teraz si dáme options. Ponadstavujeme si to, čiže set lhost naša IP adresa. Nadstavíme si set lport na 8080, lebo ten malware, ktorý je na Windows 10, sme nadstavili presne na túto IP adresu a presne na tento port. Čiže sa musia zhodovať. Teraz keď si dáme options, vidíte, že to tu máme zaznačené tak, ako má byť. Čiže to je všetko. Dáme exploit a tento exploit vlastne bude počúvať na porte 8080. To znamená, vytvorili by sme malware, poslali by sme ho obeti, obeť by ho otvorila a my tým, že počúvame, tak sa naše spojenie vlastne spojí. Čiže tu je Windows 10, rozklikneme si ten malware a už sme pripojení vlastne, ako môžete vidieť. Čiže, ako zistiť, že nám niekto ovláda počítač na diaľku? Sme pripojení a ako teraz zistíme, že nám niekto na diaľku dokáže ovládať počítač? Čiže môžeme si pozrieť tuto na Kali Linuxe ako prvé PS ako procesy a vidíme, že náš malware je vlastne skovaný pod PowerShell.exe. Takto je vlastne nadstavené. Čiže keď si otvoríme tento Windows 10, tu môžete vidieť, je tu otvorený tiež PowerShell. Ako ďalšie môžeme pozrieť Resource Monitor. Čiže dáme si Resource Monitor a pod kolónkou Network môžete vidieť porty, na ktorých sa počúva. Čiže treba sa pozrieť sem, treba si pohľadať, pozrieť si procesy, ktoré sú mimo vlastne vášho systému. Ako ste mohli vidieť, my sme robili malware cez TCP, to znamená, že aj počúvame na TCP, čiže náš PowerShell je vlastne tu. Ten malware je skovaný pod PowerShell.exe. To znamená, že si pozriete procesy, ak sa vám nejaký proces zdá divný, pozriete si, kde vychádza, čiže táto IP adresa bude pravdepodobne teda útočníková a tu vidíte ten port 8080, na ktorom počúvame. Čiže už by ste vedeli, že vás počúva vlastne tento útočník na tomto porte. To je ďalšia vec, ako to skontrolovať. Ďalšia vec, ako môžeme zistiť, či nám niekto ovláda počítač, je Wireshark. Čiže už keď vieme IP adresu útočníka, v prípade keby ju nevieme, tak si môžeme stiahnuť tento nástroj, ktorý vlastne nám signalizuje a ukazuje odoslané a prijaté pakety. Čiže klikneme si na Wireshark, tu klikneme vlastne na Ethernet alebo na sieť vlastne, ktorá je v prevádzke, čiže si to rozklikneme. No a on sa nám teraz spustí, ako môžete vidieť, tak to sú všetky odoslané a prijaté pakety na našej Wi-Fi sieti alebo na sieti, na ktorej ste momentálne pripojení. To sú rôzni klienti, rôzni ľudia, ktorí sú vlastne na tej Wi-Fi sieti. My si to vyselektujeme tak, že my už poznáme IP adresu útočníka, čiže dáme si IP. To je IP adresa vlastne toho útočníka a my si to vyselektujeme len, aby ste videli, ako to vlastne vyzerá. Dáme si Enter. A tu už môžete vidieť, že vlastne odoslané a prijaté pakety medzi našim počítačom, čo je 107 a útočníkom, čo je 101. To znamená, že vy si pozriete všetky tie pakety, aj keď si to nevyselektujete, tak si môžete pozrieť všetky tie pakety
a urobiť si podrobnú analýzu, ktoré IP adresy sú vo vašej sieti, ktoré nie sú vo vašej sieti a ktorá IP adresa patrí útočníkovi. A keď už máte, tak tu vidíte, že vlastne pakety sa odosielajú na tú 8080 na ten port a každú vec, čo my vlastne spravíme, to znamená, že dáme si napríklad dir, pozrieme sa, aké prečinky sa tu nachádzajú, vrátime sa naspäť a môžete vidieť, že už tu máme zase viacej paketov. Čiže všetká odoslaná komunikácia medzi útočníkom a môjim počítačom sa tu bude vyobrazovať. Čiže to je jedna z ďalších možností, ako to vlastne zistiť. Môžeme sa vrátiť ešte k tomu Resource monitoru. Resource monitor nám ukazuje TCP spojenie PowerShell.exe. Čiže my teraz vidíme, že útočník nás vlastne odpočúva na tom porte 8080, ale čo keď útočník spraví napríklad to, že si pozrie procesy a zmigruje z procesu PowerShell.exe do procesu napríklad Explorer exe, čiže 2452. Čiže 2452, čiže zmigruje. Čiže prešli sme vlastne z PowerShellu do Exploreru. Čiže teraz sa môžeme pozrieť na Windows 10 a na Windows 10, keď sa pozrieme do TCP pripojení, tak už tu nemáme žiadne pripojenie s portom na 8080. Dobre, teraz sa môžeme pozrieť naspäť do toho Wiresharku, aby sme zistili vlastne, ako sa to chová, keď sme zmenili proces. Čiže IP adresa 101. Zadáme zase dir. A ako môžete vidieť, tak napriek tomu, že sa nám skryl vlastne útočník pod iným procesom, tak napriek tomu Wireshark vidí jeho IP adresu. Čiže keď si spravíte podrobný výpis IP adries a pozriete si konkrétne, vidíte, stále tu vypisuje port, stále nachádza tie pakety medzi nami a útočníkom. Takže toto sú dva spôsoby vlastne, ako najlepšie zachytiť nejakého útočníka. Pozrieme sa teraz na útok ARPčka. Vo Wiresharku sa dá tiež veľmi pekne identifikovať. Teraz si to síce nenasimulujeme, ale aspoň vám ukážem, kde sa to dá vlastne detekovať. Kto nevie, čo je ARPčko, tak ARPčko je proste útok, kde sa vlastne útočník vydáva pomocou MAC adresy, zmení si svoju MAC adresu napríklad na MAC adresu našu alebo MAC adresu routeru a tvári sa, že je vlastne to zariadenie, do ktorého majú cieľovo ísť vlastne naše pakety a tým pádom odpočúva a číta celú komunikáciu. Wireshark si zatiaľ stopneme. To ARPčko vieme identifikovať vlastne pomocou edit, preferences. Tu si nájdeme protokoly a nájdeme si ARPčko. Máte ARPčko a tu zakliknete detekovať ARPčko. Tým pádom to bude Wireshark detekovať a ukáže vám, či niekto stojí medzi vami. Sú ďalšie programy na to ako XARP a podobne, kedy vám ukážu, že je tam nejaká zmena medzi tou IP adresou, teda MAC adresou a podobne. Proti ďalšiemu útoku hackera, napríklad keď sa vám niekto chce dostať do počítača, lognúť sa či už na diaľku alebo na blízku, necháte si niekde zamknutý počítač na Windows obrazovke, tak vlastne si viete to pozrieť v logoch. Event logy nájdeme jednoducho, napíšeme si event, klikneme si a tu vlastne môžete vidieť, tu máte Windows logy, dáte si security a môžete vidieť úspešné prihlásenia, neúspešné prihlásenia do počítača, časy, konkrétne kedy to bolo a tak ďalej a tak ďalej. Tu máte aj aplikácie a rôzne logy od systému, cez security, cez aplikácie. Môžete si popozerať, kto sa vám kedy chcel dostať, akým spôsobom do počítača, aké tam boli problémy a podobne. Dobre, to by bolo asi k dnešnému videu všetko. Dúfam, že ste sa niečo naučili. Ja budem veľmi rád za každý like, za každý odber, za každý komentár.
Ak by ste chceli viacej informácií ohľadom hackingu, pozrite sa do popisku videa a budem sa tešiť na ďalšie video.